Krokľažník. Ahoj! Ahoj! A poprosím ešte obrovský potlesk pre našich troch zástupcov lesa, pre sovu, veleličku a zajaca. Potlesk! Ďakujem. A teraz jedna otázka. Kto z vás už bol v lese? Ale prosím vás, ja som nikoho z vás v lese nevidel. To naozaj? Až toľky? Dobre. A poznáte veleličku? Áno? Ale poznáte zajaca? A poznáte sovu? Neverím, pretože nikoho z vás som v našom lese nevidel. A to znamená, že dnes tu, na tomto mieste, vám ukážeme pravý, nefalšovaný a skutočný ekologický les, tak ako má byť.